Tak, zdravím priatelia, dneska sa pozrieme na to, jak zatočiť so svalovicou litiek. To môže byť, keď človek si dá nejaký tvrdší tréning, než je normálne zvyknutý, alebo proste ide na túru po dlhej dobe. Ja som bol včera na túre a dneska som som bol rád, že som mohol chodiť, tým, že mám svalovicu v litkách. No a namiesto toho, aby sme čakali pár dní, než to prejde, tak sa pozrieme na to, jak s ňou zatočiť. Tak, prvá vec je, že musíme trošku tie svaly pomasírovať a zjemniť, pretože je tam naakumulovaná kyselina mliečna. Dobrá vec na to je takýto válec. Dá sa kúpiť vo fitness obchodoch, ale keď človek nemá válec, tak si môže poradiť napríklad nejakú loptu, keď človek doma má. Ale ten válec sa zíde na viacero cvičení. Takže prvá vec, čo človek spraví, je, že dá si ten válec pod lítka a masíruje s tým lítka. Záleží od toho, koľko človek znesie, aká je silná tá svalovica. Ja som si dneska také jedno cvičenie dal a pohyblivosť sa zlepšila tak z 30 na takých 70-80%. Keď človek zvládne rolovanie bez toho, aby pociťoval bolesť a škripal zubami, tak môže si dať aj nohu na nohu. Tak sa to tak sa to zvýrazní celý efekt. Takže to je prvá vec, ktorú spravíme ešte predtým, než začneme naťahovať tie lítkové svaly. Ideme na ďalší cvik. Tak, ďalšie cvičenie, keď mám svalovicu, je, že nájdem si buď nejaký stôl, posteľ. Ja tu mám sedačku s tvrdým oprádlom, kde sa dá viacej menej posadiť, natiahnuť jedna noha. Najprv pôjde ľavá, potom si dáme pravú. Keď mám svalovicu, tak sa asi nenatiahnem úplne k špičke, keď mám v tom lítku svalovicu. Toto cvičenie je aj na lítko, aj na hamstring. Tak zoberiem, ja tu mám takúto pomôcku, takú gumu, ktorá sa dá kúpiť, ale netreba to kúpovať, môže to byť uterák, tričko, čokoľvek. A ťahám špičku k sebe a pätu od seba. A cítim to pod lítkom, teda v lítku, pod kolenom a hamstring. Všetko naraz. Ťahám k sebe zhruba 20 sekúnd. Potom vystriedam nohu a na každú stranu 3 krát. Ďalší cvik je ústený. Ľavá noha narovnaná, zadná. Pravá trošku prikrčená. Som ústený. Kľudne môžem dať lakte na stenu a už to cítim. Boky dám trošku dopredu a už cítim naťahovanie v pravom lítku. To isté spravím aj na druhú stranu, keď vymením nohy. Držím zhruba tak 20 sekúnd. Keď to mám hotové, lítkový sval sú v podstate dva svaly, takže aby som precvičil aj ten druhý, tak dám nohu trošku bližšie, pokrčím koleno a trošku idem bokmi zase dopredu a trošku ako keby som sa pričupil dole, ale pätu držím na zemi. A to isté spravím aj s druhou nohou. Takže druhá noha, tá zadná, teraz v tomto prípade ľavá je zadná, trošku pokrčím v kolene a pätu tlačím na zem a boky dopredu. Tak a úplne posledný cvik. Buď mám nejaký schod,
Ja v tomto prípade používam valec, proste to musí byť trošku vyvýšené. Dám špičky hore na ten schod alebo valec a pety tlačím k zemi. Kľudne sa môžem trošku nakloniť dopredu. A krásne cítim, jak sa lítka naťahujú. Tak a v každej póze zostanem zhruba takých 20 sekúnd. Zopakujem 3-krát a potom jednoznačne cítim zvýšenie pohyblivosti a zmiernenie svalovice. V niektorých prípadoch úplne. Pokiaľ bola moc silná, tak minimálne zmiernenie. Tak dúfam, že vám to pomohlo a vidíme sa na budúce. Čaute.